pacienti izbu. Mali tu aj chladničku. Takýto stolček, naozaj len základné vybavenie. Idem hore, dobre? Pôjdem za tebou o chvíľku. Tu máme kopec fotiek, nejaké osobné veci. Pekné dievčence. Tu mali knižnicu a vypadá to na nejakú tú oddychovú miestnosť. Tento objekt je naozaj veľký, nachádza sa tu niekoľko budov. Poďme ďalej. Tu je to už značne vyhádzané. Nejaká obuv. Neviem povedať, odkedy je to opustené. Ale je to ešte celkom zachovalé. I keď tu bolo už množstvo ľudí. Množstvo veci asi aj zmizlo. Ďalšie knihy. Tak poďme na poschodie. Sklo na zemi. Ale máme bezpečnostnú obuv, takže pohode. Tak ide to ešte vyššie. Tuto to nebude asi o nič lepšie ako dole. Tak tu bola miestnosť. Obýval ju zjavne jeden človek. Ja budem ukazovať ani všetky izby. V podstate sú podobné. Tak tu bolo až 5 postelí. Nejde nikto. Zdá sa, že vzduch je čistý. Kde sme dneska? Malej Mani. V Malej Mani sme dneska. Všetko je vyhádzané.
Poďme na poschodie. To bude asi posledné. Toaleťák na zemi. Záclon. Tak všímajte. Niekto si tu nechal už vizitku. Ďalšie knihy. Bruce Willis. Týchto počuje svoju kariéru. To je nejakú chorobu. Akú chorobu má na Bruce Willis? Neviem, demenciu? Demenciu, no, alebo Parkinson. Nie som si istý. Demenciu alebo Parkinsonovu. Hej, niečo také. No a... Takže videokazety. Aj trofeje. Niekde no, by mali byť trofeje, ale... Už ich vidím, tam sú vzadu. Aha, tam sú, no. Už ich niekto to preniesol. Toto používali asi nejaké ako skladisko. Hej. Ale zaujímavé, že? Tu je nejaká obnažená panička. No, videl si tam dole na prvom poschodí videokazety s tým Guy Pornom? Nevidel som, nevšimol som si. Takí dvaja chlapi sú tam na obale a vypadali by tie naši kamaráti, vieš, tí urbexeri. Takéto malé kumbary tu boli vytvorené. Takže toto používali ako sklad. Koník. No čo tu sú? Len dve? Dve, boli ich viacej. No, asi zmizli, no. Kto tu bol naposledy? Ešte hádať. Ešte som tu nevidel nikdy jeho nálezku.